Slovenský rekord si pripísali organizátori v rámci festivalu Dobrej chuti. Mesiari vyrobili najdlhší kabanos. Moderátori vyspovedali na pódiu výrobcu tohto kabanosu. Koľko mesa sa spotrebuje na taký kabanos? No na tento kabanos sme spotrebovali 100 kg mesa. 95% bravčové, 5% hovädzie. 150 metrov umelých čriev. Ako dlho ste pracovali na tom kabanose? No tento kabanos netrval nám ani hodinu. Ani hodinu toto? To je dlhoročná prax. Zatlieskajme, dámy a páni. Koľko ste na tom pracovali? Traja. Komisár Igor Svitok ešte pred vyložením kabanosu ho dôsledne meral v dodávke. Na pódiu držal prítomných napätí a začal najprv s vymenovaním histórie tohto rekordu. Doteraz sú takéto rekordy na Slovensku vedené. Je to najdlhšia klobása, ktorá je urobená z jedného kusu, ktorú robili v Dunajskej strede. Tam je dĺžka okolo 69 metrov. 69 je maximum, áno? Takže takto. A potom sme sa presunieme ďalej do Orechovej potône, kde robili chlapi, tiež taká partia, ale tie nadstavali čreva a pracne takto to vyrábali zhruba 4 hodiny na stole, to naťahovali. Tie dosiahli dĺžku okolo 104 metrov, takže... 104 metrov je tá najdlhšia vlastne. Absolutná hodnota najdlhšej klobásy na Slovensku je tých 104 metrov. Ale... Treba ešte dodať, že do kabanosu organizátori dali aj 3 zlaté predmety. No, povedz k tomu niečo, lebo to je úžasné, že si to vymyslel, že takáto kabanos, jednak to a jednak aj to, že tie 3 zlaté, tak dúfam, že jedna sa ujde aj pre mňa, nie? Len Prešov ako prešovský kabanos na svoju históriu, tak to nič lepšie sa nemohli vymyslieť, len prešovský kabanos, je to náš. Meter komisára ukázal číslo, ktoré výrazne preskočilo doterajší rekord. Tento kabanos je najdlhší na Slovensku, jeho dĺžka je oficiálne 137 metrov aj 33 cm. 137 metrov aj 33 cm, dámy a páni, Prešov má nový rekord, máme najdlhšiu klobásu. Festival Dobrej chuti a jeho organizátor sa nepíši len týmto rekordom. Pripomíname, že sa jednalo o megatortu v tvare koňa a skupinovú sabráž, čo je otváranie šampanského mečom.